ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dneska si zahráme Bowmasters. Ako všetky ostatné hry, ktoré mám iba jeden deň stiahnutý, tak mám tam pár vecí, lebo som tú hru skúšal. Mám asi 2 postavy, alebo 3, neviem ani presne, ale dneska vám ukážem, ako sa to hrá. A podľa mňa je to aj celkom dobrá hra, takže si ju môžete vyskúšať. Určite. Asi radšej. A tu sú za každý deň niečo dostanete. Včera som dostal 200 peňazí, dneska 300. No, jasne. Teraz som túto hru zapal a už mi zase idú reklamy. Haló, však sa načítaj. No, konečne. Aha, toto som videl včera. To neviem, za reklamy. Ja reklamy pozrieť nebudem. A tu mám postaviť. Tuto máte stále. Tuto som nejak dostal. A tuto mi dali. A tuto som otvoril hneď v mojom prvom boxe v tej hre. Dám si napríklad túto a je tu nejaký ako sa volá? Neviem to prečítať. No a takto mieríte a strieľate. A toto ešte podstava je v tom, že keď stačíte, tak sa ešte karty rozdielia na viacej častí. Môžem vám to teraz ukázať. Videli ste? Sa rozdelili na 5 častí. A zatiaľ ma ani raz netrafil. Au. Teraz si myslím, že hore mám životy. Teraz si myslím, že keď dám 17, tak by som mal trafiť. Tak, headshot. Tak málo mu zostalo. Skoro som ho zabil. A headshot. Nie, to... To jak žijem? Pozrite, koľko mám životov, nič tam není. Mám poslednú šancu. Dal som vtedy 17, dám 18. Yes! Finishím. To znamená, že keď ho trafím, no to, že dostanem nejaký bonus, alebo neviem. Presne, a ja strelím napríklad tak. Úplne som ho prestrelil. Čo je s tým hlasom? Či hrou? S tým časom, čo tam ukazovalo, že môžeme ešte raz dať finishím. Zase reklamy. Ak nemáte radi reklamy, no tak si nestiahujte takú hru. Nie, môžete si ju stiahnuť, vypnite, zapnite a nepôjde vám žiadna reklama. A dostal som truhu, z ktorej mi včera padla táto postava. Kde mám tú truhu? Neviem. Teraz vám ukážem základnú postavu, ktorú už keď stačíte, no tak sa tie šípy nepohádžu alebo nerozplyňujú do viacej časti ako tam tie karty. Nejma hito. Ja som dal vtedy 12, tak dám napríklad 13. Dobre, a teraz keď dám 14 dám a možno dám aj headshot. 14 je tak, 15 už by bolo veľa podľa mňa. Ne. Tak 15 by bolo, ale teraz už je zase ďalej, tak ale nebudem to riskovať. Pozor, ne. Tesne. Tam 14, 13 som dal omylom. A jak tesne by dostala do nohy, joj. To bolo tak tesne, jak moja strela. A? Mŕtva. Ešte finishím. Čo? Ona tiež tak žije, jak ja minulú hru. No trafila. Vyskúšam 16. Tak. Finishím a dám 17. Pretože je ďalej. 17 dám. Teraz už ju vyskúšam trafiť.
Alebo 16. Yes. Trafil som ju. Ináč v tejto hre je veľa krvi a dostal som nejaké peniaze za fatality. Neviem, čo to znamená. Zase reklamy. Asi po každej hre budem mať reklamu. Yes. Aha, túto čestku si otvorím iba za kľúč. Vtedy som ju dostal zdarma rovno a môžem si takého kúpiť 3 000, 20 000. Neviem, skáď o tom našetriť. Na to asi našetrím. Ten hádže nože. Toto niečo. No tak, dajme tomu toto. A hneď si ho vyskúšam. A ešte vám môžem ukázať, ako sa dajú tie postavy vylepšiť. Dám 13. A headshot. Skoro headshot. A polovicu som je ubral. Nejaké achievementy mi to podávalo. Jasne. Koľko som? 16, tak. Ďalší headshot. Dva headshoty za sebou a rovno finish hair. Dám 17. Oj, tesne, dobre, nevadí. Nechcem ďalšiu šancu za reklamu. A možno dostanem, ne. Možno dostanem aj menu zdarma. Ne. Vážne, reklamy dostanem stále po výhre, alebo po prehre. Možno som si ju mohol otvoriť, ale neviem ako. A už mám 2000, super, a vyskúšam napríklad túto postavu vylepšiť. A za diamanty to stojí. To stojí 80, ten druhý, dobre, takže najlacnejšie je 80 mám a tento až 200, dobre, tak to nemám. Ani neviem, za čo sa dostávajú diamanty. Nejaké beňa, super. Ale iba ani diamanty, ani nič a najmenej peňazí sa mi zdá, čo som mohol dostať. Vážne, samé reklamy tu sú. Môžem vám niečo ukázať bez toho, aby tam bola reklama. Ďakujem. A za euro 3 postavy a 5000 peňazí. Celkom dobre. Ja idem ešte pár hier si zahrať a budem hrať aj v off-screene. Takže ponechávam si peniaze a pokupujem si spolu s vami nejaké postavy a ukážem im, čo robia. Toto dám 10 stále skúšam a podľa toho viem. Takže 11 alebo 12. Dám 12 napríklad. To netrafí. Dobre, to dám 13. Ja robím stojku na hlave. 13. Au, však, to 15. Teraz keď mi trafí, to dám 17. Dobre. Koľko? 15. Dám 15. Mám na nejaký... Podľa mňa on si už vylepšil tú postavu. Lebo on má americkú loptu a mu horí. Ale raz som ho trafil iba, aj on mňa raz. A som mu viacej ubral, tak neviem. To bolo tesné, videli ste to? To bolo také tesné. Aspoň, že ma netrafil. A dával som... Tak dám. Či? Jas, polovicu má dole. Mu je vidno kosti. Pozor, nie. Ale... Jak mohol? Aspoň mi to nič neubralo pomaly. Ako mohol vybrať noži, keď má iba toto? 16. Oj. Teraz dám... Vyskúšam 17, aj keď dal by som aj 18. On má dobrú zbraň, bo mu sa odráža. Zo spodu do ohňa. Prosím, nech mi to... Yes. Aspoň, že mi to neuberá. Takže koľko? 17 dám. Nie. Čo? 20. Dobre, porazí ma.
Aj 20 je málo. Mi nehovor. No vážne, hej. No teraz dám 24. Ak to bude veľa, no to sa zblázním. No vidíš, konečne. 24 mi trebalo. Nie. Nie je mŕtvý. Hej no, hej, čo dostanem? No jasne. Ako? Však obidva nemáme životy a... Dobre, on má jednu postavu, ktorú má aj vylepšenú. No a hoď po ním. Ty, to čo spravil? Brutality? To nemám ani ja. Dobre, áno, moja prvá prehra. Nechápem, čo má za postavu. A zase reklama. No takže, hral som dneska Bowmasters, môžete si to určite stiahnuť a ja vám si to môjho ďalšieho videa na budúce.